Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa a dneska si ukážeme úplne všetky bloky z Miner Plus. Najprv som minule hovoril, že sme si ukazovali tieto dreva a tieto základné. Títo by malo byť presne 48 až potiaľ, toto sa nepočíta, toto sú 40, aj že toto, tak to sú 48 driv by to malo byť. No a ukážem vám úplne všetky bloky, čo je na Mineru nájdete. Napríklad nejaké tehly, tu máte tehly, tu sú veľa druhov variantov, no je tu strašne veľa blokov. Iba kocík, títo nepotrebujeme, toto sú iba orezané, to netreba. A tu máme ďalšie, toto sú bloky. Ukážem vám všetky bloky, čo sú na Mineru. Toto je tehlový blok, no taký krátky. Tu máme nejaký tile. A tu máme dlhé a corner red brick. A nejaké rozbité a machové. Tu je nejaké den, nejaké krátke a tile nejaký. No to je. Ešte to ide pokračuje, to je ešte veľa tých blokov. Sice ja oficiálny Miner server skončil 11.11. Skončil Miner Plus server. Ste si ho mohli zahrať, keď ste boli youtuberi, mohli ste sa napojiť. Len teraz to už není možné, lebo ten server už neexistuje. Ja som si ho zahral iba raz, ale no, proste skončil. Ja som tam dostal. Ja som myslel, že furt bude, ale ne. Stalo sa. No. A teraz sa hodíme ďalšie. Toto je kraket, nejaké ďalšie rozbité a zase machové. To bude sa podľa mňa to isté opakovať. Toto sú bloky, ešte tu. A tu nájde, toto sú už potom iba tak orezané, to si môžete robiť na Stonecutter. A ešte tuto je nejaké, to sa robí tiež na Stonecuttery. A tu máme tie červené nejaké briky. Tu je tiež nejaké, proste hodne toho budete vidieť. Strich. No. A ešte tu pokračuje stále ďalej a ďalej. Je tu strašne veľa, fakt veľa. A ešte som tu, tuto sú ešte nejaké bloky. Ešte vám ukážeme nejaké bloky. Tu máme nejakú trávu, deep slateovú trávu. Toto je blok. To dáme. Ale toto je trávnik, iba duhový, to je redstone bull. Toto je tiež nejaké surové niečo, surové potom. Tak to je. Tu máme nejaký prímson, on má takú istú vec, že on sa furt mení, za každým, kde ho položíte, sa mení. On je proste duhový. To isté má aj tento, ale nie na displejte. Čiže ak pôjdete týmto smerom, zmení tiež farbu. Potom vám môžem na ďalšom dieli ukázať aj biomy. To možno vás bude baviť viacej. Ale toto nemôžem položiť na zem. A toto je dúhové sklo. Proste mení farbu za každým, keď bude oné. Ďaleko a ďalej. Môžete tu dať, no to je jedno, nejaký surový blok. A toto je vlastne na kameni, iba trávnik. A toto je trošičku iné. To je iba zelený. A nemení to farbu, ale tu máte toto. Na deep slate je trávu. Toto sú zatiaľ, toto sú nie bloky, to sú rastliny. Na rastliny ideme, tuto. No ale listy, toto je obyčajné. Môžem aj potom aj nejakom dieli vypestovať tie stromy, jak vyzerajú. Ale ešte nekončíme s blokami, lebo no síce je tu veľa, ale niektoré, napríklad tu máme zinkové orečko, tu máme ďalší zinok, nejaké ďalšie. Tu je ich fakt veľa, no.
To by dosť dlho trvalo, no to je proste veľa. Holíš, si to potom môžete sami pozrieť. A keď si to stiahnete. Cursepod je úplne zdarma, takže si to môžete stiahnuť na nejaký počítač, ale varovanie nesťahujte to na kancelársky počítač, lebo vám to bude príšerne sekať, lebo ja mám lepší počítač, ja mám silný. Tak to nesťahuj, nedoporúčané hrať, keď máte kancelársky počítač, alebo proste slabší. Slabší herný počítač to tiež neutiahne, takže musíte mať nejaký lepší počítač. No, lebo ja používam herný, lebo ja kancelársky nemám. Ja nechcem mať ani. Dobre, to je jedno. A tu máme Void, toto je ďalšie bloky, ale tu není ešte nekončiace. Toto vám nemusím ukazovať, toto už poznáte, normálne Minecraftu. Aj na Bedrocku je, ale toto nie. A tuto sú ešte nejaké bloky, tuto máš nejaký Cobalt Skulkstone, tu máte Skulkstone, Polished, to máte všetky bloky. Máte tu veľmi veľa blokov, takže ak máte doma lepší počítač, tak si to môžete stiahnuť zdarma. Takže no, normálne zapíšete Cursor Forge, napíšete a už si to môžete iba stiahnuť zdarma a môžete si tam stiahnuť čo chcete. A toto som stiahol nie cez môj vlastný, ale je to urobené cez Browse. Čiže Browse. Môžete sa tam pozrieť a si to stiahnuť. Ešte jedno poviem, nedávajte si na to aj herný počítač, lebo to proste je také iné. No. To je jedno, ale nedoporúča sa to v normálnych počítačoch kancelárskych. To nedoporúča sa a nestiahujte si to tam. Môžete si to stiahnuť, ale uvidíte, čo sa stane potom. Že to sa nedá. Proste. Keď máte silnejší kancelársky počítač, tak si to môžete stiahnuť. Nejaký dobrý počítač to potrebuje, lebo je tu skoro 100 módov v tomto. Čiže to je, dajte si cez Fabrik, lebo je to doporúčané a pôjde vám to trochu rýchlejšie ako na Forge. Si stiahnete normálne, ale ja som si to stiahol cez tú stránku Forge a doporúča sa to stiahovať cez Launcher, lebo Launcher nie tiež veľmi trošku vírusová hra, takže to radšej nie. Je tu proste kopec a ešte tu je nejaké drevo, takže tu ho pridáme. No to zabudol povedať, že tu je ešte takéto drevo. Toto nie je nič pridané mnou. No mne to nebolo vôbec pridané. Pridané to samé, urobil to autor gamer, ktorý nevie, ja som si chcel trochu zahrať ten server, lenže miner skončil, mohol som si zahrať, lenže zahral som si len raz, ale to tam a tam bolo trošku niečo iné, no proste server s hráčmi, s youtubermi, dobre, tu je strašne veľa blokov, pozrite si to sami, mohlo by to byť z tohoto videa určite všetko, jak sa vám video páčilo, môžete dať like a odber a ešte čaute, ja vám potom poviem, že bude nejaký preskúmavanie tohoto sveta, kde bude tu, vlastne napríklad tu je les a môžeme preskúmať. Nejdeme preskúmavať tie z normálneho sveta, ani z Minecraftu normálneho, takže čaute.